Frustruje vás nepokosená tráva? Rituálne každý rok prejavujeme my Vranovčania nespokojnosť s nepokosenými cintorínmi, sídliskami, neorezanými drevinami. Na základe infožiadosti mesto na otázku, či disponuje harmonogramom kosenia a orezu drevín, odpovedalo, že nedisponuje, že kosenie prebieha podľa potreby a orez drevín na základe podnetu občanov. Preto som na júnovom zasadnutí navrhla, aby primátor mesta na základe zákona o obecnom zriadení zabezpečil vypracovanie harmonogramu kosenia. Tak si teda pozrite, aká fraška z toho nakoniec vznikla. Tak aj vzhľadom na to by som vás, pán primátor, požiadala, či by sme mohli o tom hlasovať, aby ste zabezpečili vypracovanie takého VZN, ktoré by obsahovalo spracovaný harmonogram celoročného plánu údržby mesta, ktorý by teda zahrňal starostlivosť o kosenie verejnej zelene, orez drevín na všetkých mestských pozemkoch a pravidelnú kontrolu údržbu detských ihrísk a mobiliárov. Formu, preskúmame, určíme. Ja v tejto chvíli neviem povedať, že či je vôbec možné VZN-kom určovať takýto typ prác v meste. Dobre, tak harmonogram možno nemáme, ale máme plán. Určite v tom nie je chaos. Určite v tom nie je chaos, tak ako sa snažíte navodiť vy, pani Škurlová. Viete, všetko závisí od počasia. Ja si myslím, na čo robiť harmonogram kosenia, keď v máji 3 týždne prší a teraz sa ide kosiť, hej. Čiže automaticky sa to všetko bude presúvať, hej. Čiže všetko záleží od počasia. To, že prší, nie je dôvod na nedodržanie zákona. Nechcem ísť do konfrontačnej pozície, ale keď nám niečo ukladá zákon, tak prečo sa tomu bránime? Predložme, mnohokrát občania tvrdia a stále dookola to isté, každý rok. A vtedy až riešime kosenie. A neviem, ktoré kosené a ktoré nie sú vykosené. Však predložme harmonogram, samozrejme, keď je intenzívne dažde, tak viac rastie tráva, treba častejšie kosiť, ale nech vedia, aká je postupnosť, aký je plán a potom sami kosiči pravia, že teraz pošlú nás tam, pošlú nás tam, podľa toho, kto zavolá skadiaľ. Plán je. Pozrieme sa na to, ak to určuje nejaký zákon, môžeme to určiť, ale teraz ja neviem na to zareagovať, vy príjete s nejakým návrhom, ja na to teraz naozaj neviem zareagovať. Nemám ten zákon pred sebou, pozrieme sa na to a potom budeme vedieť. Možno, že nemáme harmonogram, máme plán, vypracujeme plán, ak chcete harmonogram. Ja sa tomu nebránim, pretože my ho reálne máme. Reálne ho máme, určite nefungujeme chaoticky. Roky je postupnosť, ktoré plochy ako sa kosia. Takže môžeme to dať na papiere, nie je s tým problém, možno, že to aj nie je niekde na papieri, ale určite to nebude VZN-ko. Radšej možno majme dynamický plán práce kosenia, údržby a starostlivosti o zeleň. Možno na jeseň sa pozrieť podľa finančných možností v meste pre rok 2025 v rozpočte na navýšenie peňazí pre personálne posilnenie technické daného oddelenia, ktoré sa stará o údržbu a o zeleň. Tam, keď sa nikto nefixne nepredstaví, aký má byť plán, či má byť dynamický a jak má byť statický a do jakej miery musí byť úplne záväzný. Ale orientačne, viac menej, ten zákon nám ukladá takúto povinnosť a pokiaľ sme prišli na to, že nemáme urobené, tak sa tomu nebráňme. A koniec koncom to bude robiť mestský úrad a mestský úrad predloží plán podľa svojich možností. A ešte chcem povedať, že skúsme možno zistiť, ako je to v iných mestách, veď oni to majú a dodržiavajú zákon, neviem, prečo by my sme nemohli. Ďakujem. Čiže ja len chcem povedať, že keď to podľa vás takto nemá byť, dohodnime sa tu, že nedáme to VZN, len poďme si povedať, aby ste urobili nejaký harmonogram. A presne ide o to, že bežne vo firmách sa plánuje, ale plány sa aj narušia, je to v poriadku. Ja nehovorím, že to musí byť na stránke mesta, vôbec ani nemusia do toho pozerať ľudia, ale nemôže byť predsa tak, že kosia nám na okulke, zrazu hodia kosačky, utekajú na Lučnú, lebo tam niekto zavolal. Proste nehnevajte sa, fakt mám pocit, že v tom že je v tom chaos. No však to sledujte trošku. Nemyslím to v zlom, chcem, aby to fungovalo. To je všetko. Ďakujem. Ale som nerad, ak tu dehonestujete prácu
pracovníkov mesta, že je nejaký chaos alebo že proste mesto niečo nezvláda. Každý rok sa situácia opakuje v tom, že naraz narastie tráva na celom meste. Nemáme toľko pracovníkov a nikdy nebudeme mať, aby naraz v jednom momente boli všade. To je, keď spadne sneh. Spadne naraz na celé mesto. Tí pracovníci, je ich obmedzený počet, postupne vypracujú sneh. Tak aj postupne zvládajú trávu, tak jednoducho v niektorých častiach mesta ľudia musia byť trochu trpezliví, ale situácia sa zvládne, zvládla sa a tá postupnosť tu je. Či sa to volá harmonogram alebo plán. Viete, v tejto chvíli ani ja si presne nepamätám tie uznesenia zákona o obecnom zradení, nemám ho pred sebou a tak ďalej. Nechcete, aby som teraz sa vyjadril, či áno alebo nie k tejto veci. Tieto všetky podmienky nám naozaj vyplývajú zo zákona, my si ich plníme. Ale či to má byť presne takto sformulované, alebo nie, ja neviem zaujať stanovisko. Podpísaná informácia je inžinierom Koňom. Čiže inžinier Koňa dal tú informáciu, čo kolegyňa citovala, že nemáme harmonogram. Harmonogram nemáme, ale máme plán. Pokiaľ nie, zo zákona to vyplýva. To uznesenie je duplicitné. Či synonymum, či nesynonymum, opakujem ešte raz. Keby sme mali harmonogram údržby drevín a harmonogram kosenia, nestane sa, bude rok stať na rodinnej oblasti a žiadajú ho občania. Tie zápisy, kolega rozprával, sú niekedy úplná fraška z mestských častí. Ignorácia, aj to ste úplne urazení, že sa na niečo poukazuje, čo nemáte, lebo je veličenstvo, väčšina a pán primátor, niekto niečo žiada od neho, čo zákon mu ukazuje ako povinnosť, asi 14. rok primátor. To malo byť normálne predložené. Takisto o tých ihriskách. To isté, detské ihriska, takisto, to bola bežná prax. Keď máme, tak to dáme, keď nemáme, tak dopracujeme. Vieme sa dohodnúť, že 15. júla je ďalšie zastupiteľstvo a budeme všetci pripravení na to, takže áno alebo nie? Ja by som navrhol, že tam to môžeme a tam budeme hlasovať za to uznesenie, ale 15. júla je termín, dokedy si to všetci naštudujú, keď to tak dobre? Vieme sa Nemusí to byť 15. možno to bude 18. ale v júli sa stretneme. Vieme o tom rozprávať, samozrejme. Nie je s tým problém, len sa jedná o štýl a spôsob komunikácie. Nech sa páči, pani Škurlová. Pán primátor, teraz ste osobný, dobre, beriem. Tu išlo, už sme vyhodili aj to VZN-ko, vyhoďme aj paragraf. Ja sa pýtam, čo je zle na vytvorenie harmonogramu plánu. Však tu píše pán Koňa, že nemáte. Harmonogram. Ale máme plán. Neviete, čo je plán a čo je harmonogram, prosím. Že to je to isté. Akože strašne, akože dobré. Dobre, však vidím, ako vám ide o vec. Ďakujem. Tak a toto je pozvánka na rokovanie Mestského zastupiteľstva 17.7. nie na 14. hodinu, ako je bežné, ale na 9. kvôli horúčavám, kedy je väčšina z nás v práci. A v programe žiadny harmonogram kosenia, ako som očakávala, zapracovaný nie je.